Dnes vám zase ušetrím nejaké to euričko späť do verecka alebo do kapsy a teda ako malé nastavenie okna šetrí veľké peniaze. Veľké peniaze záleží, čo považujete za veľké peniaze. Určite, keď rekonštruujete a meníte okno za okno už plastové, tak sú to väčšie peniaze. Ale ako dosiahnuť to, aby každý rok vám vydržalo okno dlhšie a z roka na rok predlžovali jeho životnosť. Je to určite nastavením okna, pokiaľ vám nejako šúchadre ide ťažko. Je to určite na premazanie kovania, každý rok minimálne premazať kovanie. Je to určite premazanie tesnenia, lebo tesnenie v celom byte môže výjsť na 500 až 700 eur, záleží ako koľko okien, ako veľký byt a tak ďalej, takže aj toto treba mazať každý rok. Premazanie odtokových alebo vyčistenie odtokových drážiek a celkovo doštelovanie kľúčiek, doštelovanie okna, pozrieť sa na to okno, v akom je stave a tak ďalej, či sú není panty hrdzavé a tak. Takže to u nás docielite tým, že nám napíšete, každý rok vám budeme volať, každý rok vás budeme kontaktovať s tým, že či niečo nepotrebujete, či sú okna v poriadku, či je vhodné premazanie a určite je vhodné premazanie, len záleží len na vás, či si to ten servis chcete, pokiaľ okno v záruke, tak máte v cene, alebo pokiaľ nie, tak čisto chcete zaplatiť, alebo nie. Ale myslím si, že sa vám to určite vráti, pretože také okno teraz, keď dáte, tak určite môžete počítať s 20-30 pri hliníku možno 40-50 rokov, takže myslím si, že sa to určite oplatí a servis nájdete u nás na doner.sk.